Ahojte, pripravila som si pre vás niečo ku dňu zeme a ku týždňu prírodovedných predmetov. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a mojou témou bude počasie. V tomto videu si povieme, aký je rozdiel medzi počasím a podnebím, vytvoríme si malú meteorologickú stanicu z dostupných materiálov a skúsime si vytvoriť tiež takúto malú meteorologickú stanicu za pomoci robotických stavebníc. Možno si to ani neuvedomujeme, ale o počasí sa rozprávame veľmi často. Aké bude dneska počasie, aké bude zajtra, bude dneska pršať. Aký je však rozdiel medzi počasím a podnebím? Podnebie, alebo inak povedané klíma, je dlhodobý stav atmosférických dejov na určitom mieste alebo území. Inak by sme mohli povedať, že je to opakujúci sa priebeh počasia na určitom mieste na Zemi. Pravdepodobne ste sa už v škole učili o podnebných pásmach. My žijeme v miernom podnebnom pásme. Okrem neho máme aj ďalšie základné podnebné pásma a tie sú teplé, mierne a studené. Naša Zem však nie je taká jednoduchá a tieto tri podnebné pásma nie sú jediné, ktoré máme. Medzi týmito základnými podnebnými pásmami sa nachádzajú aj ďalšie prechodné pásma. O tom však možno niekedy inokedy. Podnebie ovplyvňujú viaceré klimatotvorné činitele. Nimi sú geografická šírka, rozloženie pevní na oceánov, ako aj vzdialenosť od mora alebo oceánu, morské prúdy, všeobecná cirkulácia atmosféry, nadmorská výška, charakter reliefu, ako aj to, či je to náveterná alebo záveterná strana pohoria, alebo dokonca aj činnosť človeka. Podnebie nechajme podnebím a prejdime na počasie. Hlavným rozdielom medzi podnebím a počasím je to, že počasie je krátkodobý alebo okamžitý stav ovzdušia na danom mieste. Určujú ho stavy atmosférických javov, ktoré sú pozorovateľné na určitom mieste a v krátkom časovom úseku. Javy, ktoré môžeme pozorovať a merať na určitom mieste v danom čase sú teplota a tlak vzduchu, zrážky, smer a rýchlosť vetra, oblaky a mnoho ďalších. Počasím sa zaoberá meteorológia. Najspolahlivejšie predpovede počasia sú na niekoľko hodín, maximálne na niekoľko dní. Na záver tohto videa som si pre vás pripravila pojmy, ktoré sa pokúste roztriediť. Vyberte pojmy, ktoré sú typické pre podnebie, ktoré sú typické pre počasie a pojmy, ktoré sa týkajú aj počasia, aj podnebia. V nasledujúcom videu si ukážeme, ako si môžete doma vytvoriť malú meteorologickú stanicu z bežných vecí a povieme si aj výsledky z tejto malej úlohy.